tento motovlog, alebo vlog, alebo okruhovlog, jak tu niekto volal, takto z auta, pretože je veľmi špeciálna akcia. Sme na ceste do Brna na Bikes for Life. Máme napekované auto, za mňou vidíte gumy a stojan, za nami je motorka na prívese. Toho balenia na dvojdňovú akciu bolo teda dosť. Doňa som si spravil, že A4-kový, dvoj-A4-kový proste zoznam. Takže nechcel sa mi úplne natáčať počas balenia, pretože som sa bál, že niečo na 2 dní zabudnem, skoro na 3 dní, kde teda aj spíme, logicky. Takže nechcel sa mi točiť vtedy. Ja sa takto prihováram z auta, pretože sme akurát na ceste a už vlastne iba diaľnica a Brno. Je nejakých 7:30 večer, takže uvidíme, kedy dojdeme. Ale treba na začiatok povedať, že v Brne som ešte nikdy nebol. Takže tí, čo ste nakedy boli v Brne, kľudne napíšte do komentu, že čo máte radšej, či Brno, alebo Slovač, alebo ja neviem, Most, alebo hoci čo iné. Ja sa do Brna aj teším, aj neteším, lebo prakticky, keďže som tam nikdy nebol, neviem úplne presne, čo mám čakať. Samozrejme, že mám napozerané videá, mám napozerané vlogy a jazdy iných jazdcov. V MotoGP v hre je Brno ako nejaká stará trať, nejakého 2009 sezóny, takže mám to aj nahraté na MotoGP, ale tak samozrejme je to úplne niečo iné, ako keď tam proste sedíš, ale minimálne viem, ako idú po sebe zákruty, čo si myslím, že je základ. Mal som nakúkané aj nejaké také jazdy niekde v rozmedzi toho môjho času plus minus, čo by mohlo byť, takže očakávam teoreticky nejakých 2.30, pri najlepšom možno nejakých 2.25, ale to je skôr možno sen, uvidíme. Ešte sme len na ceste, ešte sa nebudeme baviť. Preto je počasia vyzerá celkom pozitívne, až na to, že včera či prečo sa to nejak zmenilo a teoreticky mali byť nejaké búrky, prehánky. Uvidíme. Mokré gumy nemáme, teda gumy do mokra nemáme. Sú na ceste samozrejme, čiže nestíhajú to. Ale budeme dúfať, že ona ma nezrazí a budeme dúfať, že nám nebude pršať, lebo by som bol veľmi sklamaný, keby sa chystám proste x dní a proste konečne som prvýkrát v Brne bude pršať. Takže spravíme zase také nejaké cool YouTubeové zostrihy cesty a pripomenieme sa, keď dorazíme. Čaute, máme skoro polnoc a v podstate sme viac menej vybalení, nachystaní. Motorka tu odpočíva s nami v stane. Vyzerá to na veľmi romantický večer. Spánok na parkovisku vedľa motorky, keby ste videli jej výraz. Takže ideme sa nachystať, ideme spať, lebo zajtra okolo, tuším, 8 je rozprava a o nejaké 9 tuším sa ide jazdiť, takže najvyšší čas. Nepýtajte sa ma na cestu, radšej to neviem komentovať, ale akože došli sme. A prešli sme technickou, máme číslo. A snáď to bude pokračovať lepšie, ako to začalo. Tak vidíme sa zajtra. Čaute. No áno. A zaspali sme na nafúkovačke, alebo teda takom tom, chápeš, čo nafúkneš. Nafúkovacom matraci, no. A ponovom spíme na zemi, to sfúklo, alebo zmenšilo, alebo čo. No nič, za 20 minút je porada, teda rozpráva, aj to. A treba dať nahrievaky. Umyť zuby a dať nahrievaky. Áno, a raňaky. Ideme na to. Čaute, máme po rozpráve, po raňajkách, čerstvý, nadšený. Motorka nachystaná s vecami. Bude to veľmi zaujímavé, ešte som tu nikdy nebol, takže sa veľmi teším. Už začína práve Dčko ísť, takže máme 20 minút na prípravu. Sa idem chystať, mám v predstave trať, mám v predstave nejakú ideálnu stopu.
ešte som to nikdy nebol, takže teraz bude, že fakt, že prvý dojem, prvá skúška. Tak dúfam, že všetko bude fungovať, lebo máme len prvú jazdu a tá je najdôležitejšia, aby sme nasadili nejaké tempo a náladu na celý deň, takže držte palce, ideme na to. Čaute, akurát som sa vrátil z prvej jazdy a všetci mi hovoria, že aké je Brno veľké, že to je brutálne široká trať, máš tam kopu miest a niečo, ja som si napozeral tie GoPročkové videa niekde na YouTube, že ako jedú zákruty a akože normálne, nie že sklamaný, ale som prekvapený, jak tá GoPročka to fakt rozširuje. Tá trať mi príde o polovicu menšia, ako som čakal. Slováč mi príde väčšia, neviem, možno kvôli tej dlhej rovine alebo tak. Ale veľmi akože plynula zľava doprava, nie je tam úplne, že tvrdé brzdenie zatiaľ. Podľa momentálnych časov, keďže je úplne prvé, že ráno a je úplne, že prvé, že jazdy, tak 2.38 s tým, že teda musel som otestovať techniku, menil som brzdy, menil som strmenie, menil som brzdovky, menil som prednú gumu, menil som olej, menil som, no proste veľa vecí som menil. Takže som potreboval zistiť, či fungujem ja. Som zistil, že nefungujem. Už teraz som unavený. A či funguje motorka? To funguje. Takže prvý rozjazd máme za sebou. Teraz som si dohodol. Trať je dobrá, len Majka sa nevie zmestiť.
Teraz som sa dohodol s inštruktorom, že túto druhú rozjazdu pôjdem za inštruktorom, takže mi trošku viacej ukáže stopu, lebo sú v rámci Bikes for Life sú inštruktory zadarmo pre C a D. Ja som v C, alebo teda v trojke po novom, tak mám dohodnutého inštruktora, takže sa idem povoziť za ním, takže v rámci do obedia mám čisté rozjazdy, technika, prebratie sa. Naposledy som na pitbajkoch, Dano, pozdravujem, ešte teraz ma bolia nohy. Ale dobrý tréning, takže dúfajme, že v takéto dobrej nálade bude pokračovať aj zvyšok 2 dní. Ideme jať za inštruktorom. Čaute. Still I'm going, no swish. Shots of rum in the bitch. I take the time, get me rich. Got the thoughts so intact. Dog from ground to decay. Made a bill from a stack and shit. Got a pill for the bag. Hit that bitch from the bay. Say you run with the bay. Miss my face with that shit. You say that you bring the fuck back. Say I'm always so cold. Told the story to know. In the facts that I say, I live in the north of the gold. And yeah, I'm so ashamed. Don't run, don't you run. Thinking that you ran the shit from access to the gun. Burning in the light from the motherfucking sun. My ways to the stage, told you never fucking fun. No status, no practice, stay low, never shit shown. Taking steps for the snow, I take your bitch and she know. Moving fast through the glass, never taking niggas talk, never walk.
come straight back to lacing. Let that shit been dead, still you down your fucking head. See me stance to the racks, I go down with us in the back. Dumbass nigga with the rocker, fuck around and pop, you know I'm never gonna stop. I got the power, you a mocker. Tell them my life, always down from the crowd. Never will I put your ass down for the town. Lay on the low, face down in the bay. Sipping shit, never take facts to the bank. Let's go down to my niggas. Tell me bitch, don't see it. Tell me shit, but that's counterfeit. Think I'm dumb cause ain't shit I live. Mama said 4 figures. Make it big, no business. Walking round, no things to hit. Taking cash for your dealer shit. Shit slow for the back show. About 10 million, I know. Pay shit from God shit. You call me Picasso. Niggas say that I'm wet though. Fuck a bitch in your photo. White meat on my plate though. White sheet to my best soul. Already done. Fuck you niggas, I'm already done. Already done. I'm already done. Fuck you niggas, I'm already done. Never shit fun. Run with the gun. And fuck you niggas, I'm already done. Already done. Never shit fun. Already done. Done. Crack house living in the back though. Cold my shoe shit me though. Niggas think big shit plateau. Come back in the same tempo. Try me bitch if you can though. Find me slick in a slow mo. Touch my shit, get up though. Walk by swift with the same note. Nigga, you's a lie. Claim you still the guy. I'll fuck you up so you can take your motherfucking time. Saying you should die. Locked up in the sky. Restricted to the moves I wanna make, I never try. Čaute, dojazdili sme prvý dnešný deň, chvála Bohu. Motorka je celá, ja som celý. Zajazdili sme osobné maximum, v podstate každé jedno lepšie kolo je osobné maximum, keďže som pre ne ešte nebol. Takže v podstate maximum za maximum. Máme, čo ja viem, 33 stupňov, už sme akože trošku vyletnení, lebo ma ide brdnúť. A práve teraz je endurance závod. Takže ideme sa pozrieť na štart, ideme niekde hore na tribúnu, na strechu, ideme sa pozrieť a chalani idú jazdiť 3 hodiny. Ja som sa teda rozhodol, že zrovna ten endurance závod úplne nejdem, lebo ja neviem, to padavka, čo, takže nejdem. Šetrím mechaniku, šetrím techniku, mechaniku, takže ideme sa pozrieť na závod, dáme nejaké dokrutky a zajtra sa vidíme na ranejších jazdách. Zatím, čaute.